Chceš sa aj ty raz a navždy naučiť, ako vytvoriť autentický, jasný, zrozumiteľný životopis bez stresu, obáv a pochybností, tak potom si to správne. Možno si už poslal desiatky životopisov, ale odpoveď stále neprichádza. Možno vieš, že máš skúsenosti, že máš hodnotu, ale ako náhle to máš dať na papier, tak nie si istý, čo tam napísať, ako to napísať. Možno tvoj vnútorný hlas ti hovorí, ja nie som dosť dobrý, ostatní majú viac skúseností, ostatní sú lepší a kto by ma chcel. No poviem ti jedno. Veľa ľudí to takto má, je to normálne a je to iba dôkazom toho, že ti na tom záleží. A práve preto som vytvorila kurz Smart životopis. Kurz, ktorý nejde po povrchu. Kurz, ktorý ti nedá šablóny a nejaké tipy, ktorých nájdeš na internete 1 500 000. Kurz, ktorý ide do hĺbky, ktorý ťa naučí pomenovať svoje silné stránky. Ktorý ťa naučí, ako používať kľúčové slova tak, aby si výrazne zvýšil šance pozvania na pohovor. Kurz, ktorý ťa naučí, čo je tvoja hodnota a ako ju preniesť do životopisu. A taktiež ti tento kurz pomôže získať pozvanie na pracovný pohovor a vytvoriť si životopis, ktorý je silný, autentický aj o tebe. Ďalej ku kurzu dostaneš aj workbook, praktický sprievodca, ktorý ti krok za krokom ukáže, ako si svoje Smart CV jednoducho pripravíš. No a taktiež v rámci členstva dostaneš rôzne bonusy, tipy, triky, dostaneš priestor, aby si sa mohol spýtať akúkoľvek otázku, keď budeš pochybovať. Takže neváhaj, pridaj sa do tejto komunity ešte dnes a nauč sa raz a navždy pripraviť životopis, ktorý hovorí, toto som ja. Takže teším sa na teba.